Tak, krásny deň, pozdravujem vás, tu je Martin Mažar, vítam vás pri ďalšom rozhovore a na tento rozhovor som si pozval vzácneho hostia a je to Tomáš Pieružek. Tomáš je zakladateľ Smart Lifeu a je to človek, ktorý si veľmi vážim pre dve veci. Preto, aký je človek a druhá vec, ktorá je, pretože Tomáš je finančný poradca alebo finančný sprostredkovateľ, ale neobyčajný. Je to človek, ktorý nerieši len tú stranu, ako viacej zarobiť, ale rieši aj tú opačnú stranu, čo väčšina ľudí, ktorí sa venujú vlastne finančnému poradenstvu alebo finančnému sprostredkovaniu, neriešia. A preto je Tomáš človek, ktorý stojí za to, aby ste ho určite sledovali a pozreli sa bližšie na neho. A to je možno jeden z tých dôvodov, prečo som ho zavolal aj do tohto rozhovoru. Okrem toho, samozrejme, Tomáš je jeden z mojich klientov, ktorý absolvoval môj mentoringový program a prišiel sa s vami podeliť práve o svoje skúsenosti ohľadne nastavovania, by som povedal, biznisu tak, aby fungovalo niečo jednoduchšie. Takže ahoj Tomáš! Ahojte a Martin, ďakujem za veľmi pekné privítanie a predstavenie. Ja možno iba doplním k tomu tvojmu predstaveniu, že presne ako si povedal, ja pomáham ľuďom s nastavením financií, ale mojou akoby, tou hlavnou službou, ktorú ja ľuďom ponúkam, je, ja pomáham ľuďom dosávať slobodný život. Tým, že si nastavia nejakým spôsobom financie samozrejme, ale aj ten životný štýl ako taký. Aby ozaj ten plán, ktorý tí ľudia majú, aby mal nejakú hlavu a petu, aby ich ozaj doviedol k tomuto, čo ja volám, že k slobodnému životu a k finančnej slobode do 10 rokov. Takže toto je to, čomu sa venujem, komu pomáham a tá spolupráca s tebou, dostaneme sa k tvojim otázkam, ale veľmi rád sa o ne porozprávam. Ja by som povedal, že čo je ešte zaujímavé na Tomášovi, a čo by vás mohlo zaujímať, že Tomáš je jeden z tých ľudí, že dneska je moderné investovanie do nehnuteľností a Tomáš s týmto prišiel pred 10 rokmi a dá sa povedať, že mnohí, ktorí to dneska učia, sa učili práve od Tomáša a to je možno taký ten dôvod, prečo aj sa zamyslieť nad tým, že prečo s Tomášom spolupracovať nejako, lebo má naozaj to portfólio širšie a vie sa na to pozrieť aj z iných uhlov pohľadu, nie len z toho klasického, že tu máš poistku a zainvestuj do fondov, ako to robí väčšina finančných sprostredkovateľov. Hej, ja som tá moja cesta bola trošku iná ako väčšina tých sprostredkovateľov. Ja som akoby všetko najprv vyskúšal na sebe. Stal som sa v 37 rokoch finančne slobodný, kedy mi ten príjem z prenajmov, z tých nehnuteľností, ETF a tak ďalej, z tých investícií pokrýval nejaké moje základné výdavky na život. Až potom som sa odvážil rozprávať iným, že ako to vlastne majú robiť oni a ako sa vyhnúť možno tým všetkým chybám, ktoré som ja správal. Takže áno, toto bola taká moja cesta a teraz som sa pred 5 rokmi som sa z Bratislavy presťahoval do Banskej Štiavnice ako také vyvrcholenie toho slobodného životu, o ktorom učím a pozerám sa teraz tuto na krásne naše kopčeky a lesy a prírodu a robí mi to veľkú radosť. A ešte väčšiu radosť mi robí, že môžem akoby to moje know-how a tie skúsenosti, ktoré som získal aj pomocou toho, čo mi Martin pomohol vybudovať, posúvať stále väčšiemu a väčšiemu publiku ľudí. Super. Tak poďme teda sa pozrieť detálnejšie na teba, tvoju situáciu. Skúsim možno povedať, že ja už som teda hovoril to, že ty si vstúpil pred nejakým časom do môjho mentoringu, bolo to asi 6 mesiacov dozadu. Takže skús možno povedať, aká bola tvoja situácia predtým, než si sa rozhodol pre mentoring? Biedna. Aby som to možno popísal, ako z toho biznisového hľadiska aj ako fajn ten biznis nejak fungoval. Priznám sa, že ja som pred Martinom, alebo predtým, než som akoby vstúpil do toho mentoringu s Martinom, ja som vyskúšal XY rôznych marketingových poradcov, guruov. Jeden mi hovoril, Tomáš, Instagram, musíš byť na Instagrame, musíš skrátka mať tam followerov, pracuj na krátkych videách, poď do toho. Skúsil som výsledok, čo sa týka nejaký obchodný, alebo čo sa týka toho podnikania, v podstate žiadny.
tak som skúsil akoby, že niekoho iného. TikTok, to máš TikTok teraz fičí, tam sú všetci mladí, tam musíš ísť. OK, vyskúšal som TikTok, ešte kratšie videá. Nefungovalo. Takto som vyskúšal YouTube Shorts, ešte kopec iných vecí a všetko z toho bolo akože super fajn, že mal som a mám aj followerov, ale z biznisového hľadiska hraničiace s nulou. A vtedy som akoby začal, a úprimne prem si, že vtedy som sa začal až tak s nedôverou pozerať na to, že kto ďalší mi čo ide ponúkať. A keď som aj Martinové, jeho ten webinár si pozeral o facebookovej skupine a tak ďalej, najprv bolo vo mne taká nedôvera, že toto je ďalší niekto, kto mi rozprávať o facebookovej skupine a že prečo. Ale priznám sa, že keď som si pozrel ten webinár, pre mňa to bolo akoby, ja to ináč, keď sa rozprávam s ľuďmi o Martinovi, ja hovorím, že ako keď postavíte vedľa niekoho zo základnej školy, kto sa naučil, že plus, minus a malú násobilku, keď postavíte profesora z vysokej školy, ktoré skrátka to má odžité a vyskúšané. A ja som už pri tom prvom webinári, tam Martin dal niekoľko takých zásadných aha momentov, ktoré ma presvedčili o tom, že idem to s Martinom skúsiť, lebo som videl, že on má tú skúsenosť a on to hlavne aj sám robí a má v tom výsledky. Takže toto bolo nejaká tá situácia, keď som začínal a prečo som sa rozhodoval, že idem do toho s Martinom. Hej, jak si hovoril práve s tými sociálnymi sieťami, ja mám na ne trošku odlišný pohľad než väčšina ľudí, lebo ja sám som dlhé roky bol na sieťach, ja proste som tam 8 alebo 10 rokov fungoval a zažil som si to, čo si zažívajú mnohí ľudia, že vybudoval som to. Najlepšie to fungovalo, keď tam nebol nikto, akože nikto nerobil ten marketing, ale väčšinou, čo sa dialo, každých 5 rokov sa zmenil natoľko algoritmus, že znova som to pomaličky musel začať budovať znova sa učiť niečo nové, až som si jedného dňa povedal, že dosť a pochopil som, že s tými sociálnymi sieťami, že ono je naozaj dobré ich využívať. A ja si myslím, že aj to, že si tým prešiel, tak to ti zasa pomohlo možno v nejakých ďalších veciach, že to nebol stratený čas. Ale čo je to podstatné, že podľa mňa tie sociálne siete majú zmysel, ale majú zmysel až neskôr, pokiaľ máš ten biznis vybudovaný a už nevieš, čo ďalej robiť. Už vieš, že máš dosť kontaktov, máš biznis, zarábaš z toho biznisu, tak potom si povieš, čo ďalej? OK, tak idem robiť s tými sociálnymi sieťami ako doplnok. Takže vtedy to ten zmysel má. Súhlasím, ja tiež akože všetko dokým som začal akoby tú spoluprácu s tebou, boli také útržky, že tuto je nejaký YouTube Shorts, tuto je nejaký Instagram, TikTok, tu je nejaký Facebook, tu je nejaký LinkedIn, ale nikto mi neukázal, že ako to v tej mojej konkrétnej situácii dať celé dokopy, aby to fungovalo a aby to nebolo také, že tu niečo skúšam, tam niečo funguje, takže to bola tá najväčšia pridaná hodnota asi z tej spolupráce s tebou. Hej. Pamätáš si, čo bol ten moment, keď si povedal, idem do mentoringu? No, viem to úplne jasne, alebo presne si to pamätám. Bolo to, ja keď som si pozrel ten tvoj webinár o facebookovej skupine a pozrel som si, a ja som si kúpil potom vlastne ten samotný kurz, a ja som začal akoby implementovať tie veci z toho kurzu a oni začali fungovať. Oni akoby začali mi prinášať klientov, ľudí do tímu, spolupracovníkov a už toto začalo fungovať a začalo to fungovať že veľmi dobre. A vtedy som si povedal, že ak toto dokážem dostať z online, čo je akoby z online nejakého kurzu, ktorý je taký, že väčšinou tie online sú také, že všeobecné, že nie sú veľmi špecifické, takže akú extra hodnotu budem musieť dostať z toho mentoringu a to sa mi aj potvrdilo. Super. A čo sa ti podarilo počas tých 6 mesiacov? No, úplne, že zásadne a radikálne zmeniť marketing toho, čo ja robím. A ja poviem, že momentálne mám nastavený systém, ktorý keď chcem, tak mi z neho vypluje 50 klientov mesačne a keď nechcem, tak mi vypluje 5. V závislosti od toho, koľko v podstate peňazí dám do reklamy. Viem to úplne presne na číslach povedať, keď dám toľko to do reklamy, toľko to mi to prinesie.
ale za tým mám aj akoby celý ten systém vybudovaný okolo Facebookovej skupiny, ktorý akoby ide bez nejakých reklám. To znamená, že on mi generuje klientov a spolupracovníkov len tým, že robím v tej Facebookovej skupine tie aktivity, ktoré v podstate, o ktorých Martin hovorí, a to mi prináša akoby bez nejakej platenej reklamy klientov a spolupracovníkov. Tá nadstavba toho, tie funnely, to už je taký, že boost, že to viem, že keď chcem, tak dám nohu na plyn, zaplatím tú reklamu, ale viem, že tá reklama viem, čo presne mi tá reklama aj donesie. Není to, že niekde zaplatím peniaze a nejak tápam, že či to zarobí na seba alebo nie. To je možno otázka, ktorú by som chcel tak položiť, vieš, lebo človek, ktorý nás možno počúva, ten si povie, ježiš, platiť reklamu, však to stojí peniaze. Oplatí sa to vôbec? Nie, ak neviete, čo robíte. Respektíve, ak to robíte, tak ako som to ja robil v minulosti, ako vydám ináč úprimne, keď sa rozprávam s 10 podnikateľmi, 9,5 z nich to robí tak, že niečo som dal do reklamy, ale asi to fungovalo. Ja viem úplne konkrétne popísať, koľko som dal do reklamy, koľko mailov mi to prinieslo, akože do mojej databázy, koľko mi to prinieslo spolupracovníkov, a teraz vlastne ten druhý funnel, ktorý sme nastavovali, bol na klientov, ten ešte nie je spustený, takže tam nemám čísla, ale predpokladám, že budú ešte lepšie ako tieto náborové. Viem presne, koľko mi to ľudí prinieslo. Dokonca viem, že z tých rozhovorov, ktoré mám s tými potenciálnymi záujemcami o spoluprácu so mnou, ja viem, že časť z nich akoby povie, že nie, že toto nie je podnikanie pre mňa, ale ja zase aj viem, že časť z nich sa premení na mojich klientov. Že oni síce nechcú so mnou spolupracovať, ale stanú sa klientami. A odpoveď na tvoju otázku je, že mňa nezaujíma cena, mňa zaujíma, aký je výnos. A ten výnos tohto je, že momentálne je to nastavené asi tak, že ja keď vložím, vymyslím si 100 € do reklamy, tak mne to prinesie, že násobne viacej. Či už vo forme spolupracovníka, ktorý vygeneruje počas svojho života akože obrovské množstvo peňazí, aký je samozrejme úspešný v tom, ale taká tá rýchla, to trvá samozrejme vybudovať takého človeka, kým on začne akoby, že nejakým spôsobom zarábať, ale tá rýchla návratnosť je, že tí ľudia, ktorí akoby sa nestanú spolupracovníkmi, tak sa stanú klientami. Ja tam vidím úplne presne, že koľko mi takíto ľudia zarábajú z tohto funnel. Takže ten funnel sa zaplatí sám, ešte mi zarobí a ešte k tomu mám spolupracovníkov z toho funnela. Takže pre mňa odpoveď na otázku, že či sa to oplatí, no v tomto prípade sa to zjavne oplatilo. Tá návratnosť je akože extrémne dobrá. Super. Čo to znamená extrémne dobrá? Dobre, pozriem sa na čísla. Extrémne dobrá pre mňa znamená, že ja som dal momentálne do reklamy nejakých, pozerám sa, že presnú sumu, aby som povedal. Dal som do reklamy niekde okolo 1,000 €. Z toho som získal 5 spolupracovníkov a tí klienti mi zarobili niekde okolo 1,700–1,800 €. To znamená, že mne akoby sa veľmi rýchlo vrátili tie peniaze, čo som vložil do tej reklamy, v podstate, že okamžite. A navyše k tomu mám spolupracovníkov, ktorí akoby, že v tom dlhodobom horizonte zarobia, že to sa bavíme o jednom úspešnom človeku z tých 5, sa bavíme o 10 000 €. Super. A ešte možno treba povedať jednu vec, že ti zostáva e-mailová databáza, 1000 kontaktov, ktorým keď pravidelne budeš posielať nejaký newsletter, tak z toho zasa počas týždňov, mesiacov a rokov napadajú ešte ďalší klienti alebo ďalší spolupracovníci a podobne. Takže by som povedal, že tak, jak v tom investovaní je aktívum vlastniť nejaký majetok, a napríklad investičný byt alebo nejaké ETF fondy, tak v online marketingu práve tá databáza je to aktívum, ktorá ti potom z dlhodobého hľadiska prináša ďalšie výnosy. A potom ten celý biznis funguje, by som povedal, veľmi jednoducho. A to tak, že keď potrebuješ klientov alebo spolupracovníkov,
tak čo urobíš? No pošleš e-mail na tú databázu a nejaký z toho proste vždycky prídu. Pokiaľ to samozrejme človek vie robiť. Hej, presne ako hovoríš, toto dôležitý bod si spomenul, že áno, mne ako mimochodom ostalo z tých 1000 investovaných eur 1000 klient, respektíve 1000 mailov. A presne ako hovoríš, ako tí ľudia, ktorí akože sa nejak zaujímajú o spoluprácu, no podnikanie, online podnikanie vo financiách z domova, kde to môžu robiť odkiaľkoľvek chcú, tak tí ľudia prirodzene akože majú aj záujem nejak správať svoje peniaze, takže mne to ešte robí ten presah do toho, že tí, ktorí chcú spolupracovať alebo uvažovali o spolupráci, sa môžu stávať mojimi klientami a presne ako ja som ináč pred týmto mentoringom akože mal ten problém, že tá moja databáza e-mailová nejak zásadne sa nezväčšovala a tí ľudia mi tam mal som také tie štandardné, že nejakú landing, teda na tej úvodnej mojej stránke smartlife.sk je tam taký e-book, ale priznám sa, že to viac nefungovalo, ako fungovalo a ten prílev tých nových mailov bol dosť biedný, ale odkedy som akoby, že spustil tento funnel a hovorím, ten druhý na klientov ešte ani nie je spustený, tak sa bavíme, že mne príde nejakých 300 klientov každý mesiac, respektíve možných spolupracovníkov. Ako konkrétne funguje tento systém od toho e-booku až po nejakú konzultáciu alebo po nového človeka, ktorý máš, ktorého získaš k sebe? No, aby som neprezradil príliš veľa z Martinovho know-how, tak pôjdem po povrchu a kľudne Martin dodaj detaily, aké uznáš za vhodné. Ten funnel je relatívne jednoduchý. Ako je reklama na Facebooku, ktorá v podstate hovorí o tej možnosti akoby, že spoluprácou, možnosti online podnikania so mnou v oblasti financií. Z tejto reklamy sa tí ľudia dostávajú na squeeze page sa to volá, kde vlastne majú jedinú možnosť, kde je e-book, kde majú napísané alebo že ako zameniť svoj príjem zo zamestnania príjmom z podnikania a robí to všetko online. Je tam e-book a je tam v podstate, ak si ho chcú stiahnuť, musia vyplniť mail a ich meno. Následne samozrejme, že po potvrdení tohto celého mailu a double opt-inov a tak ďalej sa dostávajú tí záujemcovia na takže sales page alebo predajnú stránku, kde už je detailnejší popis toho, čo robím, čo je tá nejaká moja ponuka, ako môžu so mnou spolupracovať, aké sú výhody a tak ďalej. No a za tým celým, samozrejme, ak si prečítajú ten e-book, tak tam nájdú nejaké akože veľmi dobré rady o tom, akoby, že čo sú také základné body, ak chcú začať podnikať a začať podnikanie online, že čo by mali akože predtým spraviť. No a následne ide akoby mailová sekvencia, ktorá tých ľudí jednak vzdeláva a učí ich o nejakých dôležitých krokoch v tom, že ako spraviť to rozhodnutie, odísť z toho korporátu do podnikania. Ale taktiež sú tam akoby, je tam aj nejaká forma výzvy toho, že aby už tí ľudia neváhali, ak robia v nejakej práci, čo ich nebaví, neteší, nenaplňa, aby spravili ten krok a dohodli si so mnou 30-minútový rozhovor, kde sa porozprávame o tom, že či to, čo im ja ponúkam, ten môj nejaký business mentoring je vôbec pre nich vhodný a či ja som pre nich vhodný mentor a naopak. Takže toto je skrátka, neviem, ak chceš nejak viac do detailov. Ešte, ja by som povedal, že toto je možno vec, ktorú mnohí ľudia poznajú, že už videli nejaký e-book, za tým e-bookom sa niečo ponúkalo, vedia, že treba nastaviť nejakú e-mailovú sekvenciu. Ja by som povedal, nie je to žiadna raketová veda. To, v čom je to, čo je tá mágia, by som povedal v tom, je, že človek potrebuje veľmi premýšľať nad tým, čo bude trebárs ten e-book, aby priťahoval správnych ľudí do tej databázy. A to teda tých ľudí, ktorí proste potom chcú buď nakupovať, alebo potom chcú sa stať spolupracovníkmi a podobne. Toto je, myslím, že tá najťažšia vec na tom. Potom samozrejme aj ostatné veci sú dôležité, ale častá chyba, ktorú ľudia robia, je to, že priťahujú sa databázy nesprávnych ľudí, ktorí nechcú potom kupovať. Takže toto potrebujeme vyriešiť a ty možno sám vieš, aká je tá úloha toho mentora, že tu som ti škrkal, tu som ti povedal, tu som niečo za teba napísal, aby to celé proste akýby fungovalo.
Ja musím povedať, že to si teraz úplne trafil ten klinček po hlavičke, lebo ja som mal takýto funnel spravený. Absolútne nefungoval. A povedal som si, tento funnel nefunguje. A keď si mi ty začal rozprávať o tom, že ideme robiť tento funnel, priam sa, že bol som skeptický, že či vôbec to bude fungovať, ale ja som od prvého nášho mentoringu vedel, že ty ma nepustíš ďalej s polovičným riešením, ktoré nebude že na 100% optimálne. Ja som bol v tom, že však veď čo, nadpis knihy, veď však to zbúchame za chvíľočku. A počkaj Tomáš, chcem vidieť 40 nadpisov a z nich budeme vyberať a vyberali sme ich akože nekomplikovanou, relatívne jednoduchou metodológiou, ako presne každý detail každého slova, aký je názov toho e-booku, aký je popis k tomu e-booku, čo je na tej predajnej stránke, čo presne v tých mailoch je. Ako, ja som ozaj mal, že veď presne, ako si povedal, že to nie je žiadna raketová veda, veď ak spravím túto nejakú page, kde je kniha, tam mailová sekvencia, ideme a hotovo. Ale to nefungovalo. Ja som to mal spravené, ale nefungovalo to. A preto, keď sme začali akoby my robiť na tomto funneli, presne ako hovoríš, každé jedno slovíčko, každá jedna veta skrátka musela hrať, aby to jednoducho na konci toho celého funnela reálne dodávalo tie maily, aby tí ľudia boli ochotní klikať na tú reklamu, aby si boli ochotní stiahovať tú knihu a aby tá mailová sekvencia ich presvedčovala, že majú si dohodnúť so mnou ten rozhovor a že je to správne. Takže absolútne akože potvrdzujem to, čo hovorí, že ten diabol sa ukrýva v tých detailoch a v tomto to platí, že násobne. Aký je pre teba najväčší aha moment počas mentoringu? Asi poviem to, čo som teraz povedal, že ten dôraz na ten absolútny detail. A to, že je pravda, že ja možno aj keby som strávil nad tým aj dvakrát toľko času, ty to v sebe skrátka, vieš, ja keď čítam tie tvoje texty a tie tvoje predajné stránky, ono to celé tak nejak ladí, tečie, funguje, že to dáva hlavu a petu od začiatku. Ja ako nevedel by som to tak napísať. A ty máš skrátka ten dar a preto sa tým zjavne aj živíš, ten dar akoby spraviť to také, že to je zrozumiteľné, jasné, čitateľné, pochopiteľné, že to nasleduje logicky za sebou. Ja som to tam predtým tak nejak nasekal, halabala a ono to nefungovalo. Takže asi ten dôraz na každý detail a čo sú tie zásadné veci v tom celom funneli, ktoré akože musia byť že na 120% vyladené, ináč to fungovať nebude. Hej, presne tak je, že na každej veci záleží. Na niektorej trošku viacej, na niektorej trochu menej. Ale tie kľúčové vždycky musia prejsť cez mňa ako cez mentora, že aby sa mali istotu, že aha, tak toto máme proste OK. A ty si tam povedal, že je to dar. Ja by som povedal, že to dar nie je. Je to proste 13 rokov v online, proste vyslovene oddreté a potom ešte niekoľko rokov práve v tom offline, ešte predtým, kedy som robil toho predajcu, školiteľa a zaoberal som sa nejakou psychológiou predaja. Takže je to také veľmi odreté, ale dneska z toho pohľadu to vyzerá, ako keby to bol nejaký dar, ale skôr je to tá skúsenosť dlhoročná, ktorú nie každý má, ale každý ju má zasa v niečom inom. Že ty ju máš v investovaní a správe financií, ja to mám zasa v tomto a niekto zasa v niečom inom a je proste lepší, lebo tam má to odreté. Tam sa niekedy hovorí o tom pravidle 10 000 hodín, keď dosiahneš nejaké majstrovstvo. A prečo je talent nadhodnocovaný oproti tej vydretej veli, ako je? Hej. Poďme trošička ďalej. A niektorí ľudia, keď toto počujú, tak si môžu povedať, že OK, áno, to funguje a funguje to len pre finančné sprostredkovanie, ale pre môj biznis to proste nebude fungovať. Mne by to určite nešlo. Čo by si možno povedal takýmto ľuďom? Ako úplne jednoducho, ako keď si na Slovensku väčšina ľudí povie, že alebo keď niekto dostane ponuku, že pod na kávu od finančného sprostredkovateľa, tak vedia, že ho budú lanáriť na spoluprácu.
Preto už samotné finančné sprostredkovania, ja sa snažím robiť všetko preto, aby sa ten pohľad ľudí na Slovensku trošku zmenil na finančných poradcov, že nie každý je len postavený na tom, že idem ti napredávať, čo to dá a skrátka, aby som mal provízie, ale že sú tu aj ľudia, ktorí akože majú úprimný záujem o to, aby tí ľudia sa dostávali k nejakému slobodnejšiemu životu. Ale späť k tej otázke, spraviť takýto funnel práve na podnikanie vo finančnom poradenstve je podľa mňa úloha, že extrémne ťažká, pretože povedzte niekomu, že poď robiť poisťováka, ako to väčšina ľudí volá, a 9 z 10 ľuďom už v živote neuvidíte. Preto ak tento funnel dokázal fungovať v tejto oblasti a v tomto odvetví, potom, jak som povedal, že akékoľvek iné odvetvie, neviem si predstaviť, že čo by mohlo byť akože horšie odvetvie na spravenie takéhoto funnela, aby to jednoducho fungovalo. Takže moja odpoveď je, ten funnel jednoducho funguje mne a myslím si, že ak nie ste, ja neviem v akej inej oblasti, o mnoho horšie ako som ja, tak vám bude fungovať tiež. Hej. Že mnoho ľudí je v oblasti, kde ľudia chcú, ale ľudia častokrát finanční poradcovia nechcú byť a napriek tomu nám to celé funguje. Tak. Ja mám jednu skúsenosť, ktorú mám z praxe. A nedávno, asi týždeň dozadu, alebo 2 týždne dozadu som dostal otázku, že a už ste robili toto v mojej oblasti? A ja hovorím, že ešte nie, ale je to najväčšia príležitosť. Lebo keď nám príde niekto z oblasti, kde to už všetci robia, tak je to výrazne ťažšie spraviť a ako v oblasti, kde to nikto nerobí. Poviem len príklad, že mali sme klienta, ktorý bol v oblasti estetickej medicíny. A tam nikto nerobí v estetickej medicíne webináre na predaj. A tam tento klient spravil proste webinár na predaj zákrokov estetickej medicíny a vystrelilo to tak, že dáva 1,000 eur do reklamy a 45 000 sa mu v tom mesiaci vráti. A to preto, lebo je prvý, ktorý to urobil. A väčšinou tí, ktorí to urobia ako prvé, tak tí by som povedal najviac ryžujú. Nehovorím, že to je v tej mojej oblasti, je toho už strašne veľa, tam potrebujete ešte lepšie sa to naučiť robiť. Ale čím menšia konkurencia je, tým to lepšie funguje. A to je príklad aj Tomáša, že síce každý tam má nejaký e-book, ale pokiaľ je ten e-bookový funnel, ten automat dobre spravený a profesionálne, tak to dokáže skvele fungovať. Lebo síce konkurencia nejaká je, ale tá konkurencia to nerobí dobre. Súhlasím, ono tie princípy asi toho predaja, toho marketingu fungujú na ľudí, oni nefungujú na odvetvia, oni fungujú na ľudí, ako ľudia sú naši zákazníci a tí ľudia je úplne jedno, že či rozmýšľajú o spolupráci, o nejakom, že si chcú nechať poradiť v oblasti financií, alebo či si chcú nechať poradiť estetickým zákrokom, ako tie principiálne veci v tom marketingu, ako ho nastaviť, ako to napísať a tak ďalej, jednoducho sú univerzálne, ale presne, ten diabol je v tých detailoch. To je úplne tá kľúčová vec. A ako si zvládal také tie technické veci ohľadne webu a e-mailu a takýchto vecí? Priznám sa, že je to mojou skúsenosťou, že ja som akoby, že mal vyskúšané všetky možné funnely a tak ďalej a jednoducho vedel som technicky, ja som to vedel spraviť sám. Ale akože tie riešenia, ktoré sú momentálne na trhu od MioWebov a podobne a hlavne ľudí, ktorým skrátka, keď poviete, že chcem toto, aby si mi spravil, oni vám to spravia, vôbec by som sa toho nejak neobával. Buď to viete vy, alebo niekomu viete zaplatiť, kto to spraví za vás. Nie sú to žiadne, že vy budete niečo programovať, to určite nie. Hej, že v dnešnej dobe je to veľmi jednoduché. Ja si spomínam to, keď som ja si robil prvý web, a to bolo v 2011, tak ja som vtedy nebol schopný nainštalovať WordPress. A len aby ste vedeli, ako sa to zmenilo, dneska je to jedným tlačítkom. Tak. Že urobiť web vtedy bolo strašne ťažké, ja som na tým sedel niekoľko dní,
a nebol som schopný to spraviť a dneska si sadnete, pozrite si takýto jednoduchý videonávod a dokážete si veľmi ľahko spraviť. Je to naučiteľné, to je jedna z možností, že viete sa to naučiť a spraviť si to sami. Alebo tá druhá možnosť, ktorú človek má, je, že napríklad my máme okolo seba ľudí, ktorí sú schopní vám to za rozumnú cenu spraviť. A ja si myslím, ja mám väčšinou taký ten prístup, ja sám s tým webom neviem robiť. A to sa priznám, ja som si hneď od začiatku povedal, že ja budem k tvorbe webu a tvorbe, vyklikávaniu facebookových reklám prístupovať ako k účtovníctvu. Potrebujem to trošku chápať, ale nechcem to nikdy robiť. Nechcem si robiť sám daňové priznanie a verím v to, že keď nám to daňové priznanie a účtovníctvo robiť expertovi, tak ten si na seba zarobí. Takže tento princíp ja proste používam, ale každý máme nejakú inú cestu. Ja som, priam sa, že jedna z takých možno mojich obáv bola taká, že ježiš, ja teraz budem robiť na Facebooku reklamu a ja som to nastával pred x rokmi a akože Sodom a Gomora tam vyklikať správne hento, či toto, či takto, či ako mal som z toho takú, že trošku, že hlavu. Ale priam sa, že Martin znova mi odporúčil človeka z jeho tímu, s ktorým som si dal jeden 15-minútový rozhovor. Prešli sme, čo chceme robiť. A on v zásade vedel, čo akože, že Martin a jeho klienti nejakým spôsobom robia na tom Facebooku. Povedali sme si, čo ideme spraviť, ako ja som mu dal prístup, všetko vyklikal za mňa, nastavil budžety, rozpočty, reklamy, typy, zacielenia a tak ďalej. A každý týždeň mi iba povie, Tomáš, takto to vyzerá, toľko to sme minuli, toľko to máme nejaké výsledky z toho. A tam končí moja úloha s celým Facebookom a celou reklamou. Takže za mňa akože presne neviem si predstaviť, že ja by som teraz tu išiel sa zase učiť Facebookové reklamy a tieto veci. A toto je potom budovanie toho slobodného systému celého, ktorý nám dá tú slobodu, aby sme celý deň nesedeli za počítačmi, ale viacej času radšej strávili buď s rodinou, alebo s našimi klientami, kde máme najväčšiu pridanú hodnotu a kde máme najväčší vplyv na to, aby sme menili životy alebo pomáhali proste. A samozrejme to potom vedia aj k väčším zárobkom. Presne tak. Ja viem, že moja najväčšia pridaná hodnota je, keď sedím s niekým a priamo mu ukazujem, ako si má nastaviť financie, alebo ak sedím s niekým z môjho tímu a ukazujem mu, ako to on má vysvetľovať svojim klientom. Všetko ostatné okolo toho je pre mňa čas, ktorý akože mne nepridáva alebo neprináša takú pridanú hodnotu ako práve tento čas. Preto ja som veľmi rád, že tieto všetky veci môžem na niekoho delegovať. No, ešte sa trošička vrátim späť k tomu funnelu alebo k tomu automatu, ktorý ti zbiera kontakty a pomáha ti získavať spolupracovníkov. Tak ešte možno jedna otázka je, že aké sú podľa teba kľúčové kroky, aby to celé proste fungovalo? No, asi iba jediný kľúčový krok tam je robiť to s niekým, kto vie, čo robí. A ako, teraz to nehovorím ako reklamu, ale ja možno nebudem odpovedať priamo na tvoju otázku, ale ja delím svoj podnikateľský život na moment pred mentormi a po mentoroch. A je to, že biela a čierna. Ten môj biznis začal, že exponenciálne rásť v rôznych oblastiach, teraz nehovorím len marketing, ale v rôznych oblastiach, odkedy som začal platiť peniaze a nie malé peniaze ľuďom, ktorí sú najlepší v tej ich oblasti, ktorú robia. Toto je akoby, že to, čo je asi kľúčové v tom funneli. Hovorím v tom funneli, ak si ma pýtaš už konkrétne, že čo, ak je to e-kniha, názov toho e-booku, akože ten musí byť úplne, že vyšpičkovaný, aby v jednom názve ten človek okamžite vedel, čo dostáva, pre koho to je a aj pre koho to nie, aby to priťahovalo správnych ľudí. Na tej predajnej stránke, čo presne tí ľudia dostanú, prečo a ako hovorím, celá tá štruktúra, akože, že ako je vystavaný ten funnel. Sú tam samozrejme, že ako si povedal, že sú tam že extrémne dôležité časti a potom sú tam časti, ktoré akože, nehovorím, že môžeme odflaknúť, ale akože, že to ľudia tak nejak prebehnú. A
znova, tá dôležitá informácia, čo som ja dostal, alebo vedomosť, čo som dostal od teba, bola, že ktoré sú tie kľúčové veci, čo musia byť vyšperkované do úplného detailu, a ktoré sú veci také, že Tomáš, vieš čo, napíš to, ja to prejdem, nech to má nejakú hlavu a petu, ale akože to ľudia aj tak moc nečítajú, takže netráv nad tým veľa času. A už len toto mne ušetrilo kopec času a presne nám to umožnilo, alebo mne to umožnilo sústrediť sa na tie kľúčové veci z toho funnela. Hej. A Tomáš, ešte máme pár minutiek, tak ja by som to ešte trošku sa chcel pobaviť o tvojej facebookovej skupine, že ako tá facebooková skupina v podstate funguje. Takže skús mi možno povedať, že čo v tej facebookovej skupine robíš, keď ti zrazu začala generovať klientov a spolupracovníkov a podobne? Tá facebooková skupina sa volá Cesta za finančnou slobodou a odporúčam vám do nej vstúpiť. A také krátke moje promo. Ale čo robím? No, robím to, čo som sa naučil v tvojom kurze Profitabilná facebooková skupina. Je to znova. Všetci hovoria, Tomáš, musíš postovať každý deň. Super, postoval som každý deň, nič z toho, žiadny klient, žiadny spolupracovník. Pozrel som si tvoj kurz, ja som implementoval akože do bodky skoro každú jednu z tých vecí, o ktorých tam hovoríš, či sú to... Lebo tá podstatná vec je, že ale čo postovať? Kedy to postovať? Ako nejak naplniť, aby bol ten facebookový algoritmus šťastný a spokojný a ukázal to čo najviac ľuďom? Ale to podstatné z toho celého, z tej facebookovej skupiny je, ako tam stále dostávať nových a nových ľudí, ktorí tam skrátka každý deň musia pribúdať. A druhá kľúčová vec, samozrejme, je postovanie. A tá tretia je, ale ako tých ľudí, čo v tej skupine sú, ako ich premieňať na klientov alebo spolupracovníkov. Mne to, dokiaľ som nevedel ten tvoj kurz, nikto nepovedal, ako premieňať tých followerov, čo som mal, že tisíce a nič z toho, ako ich premieňať na to, že ideme teraz, staneš sa môjim, alebo že ten človek mi povie, Tomáš, mám záujem a tak ďalej. A toto sú tak zásadné veci z tej facebookovej skupiny, že ja keď som to začal, ja som mal nejakú tú skupinu, ona tak nejak žila, nežila. Ja som len akoby ju obživil tým, že som začal robiť presne tie aktivity, ktoré si napísal, o ktorých hovoríš v tom kurze. A jednoducho tá skupina mi okamžite začala generovať klientov, spolupracovníkov, nový biznis. Takže to školenie má koľko? 8 či hodín a plus ďalšie bonusy majú neviem koľko ďalších hodín, takže asi to nevysvetlím tuto za 5 minút, ale to je asi ten princíp. Hej. Skús možno tak v rýchlosti len povedať, že čo tam robíš. Aha, robím nejaké živé vysielania. Hej. Takéto, že veľmi tak v skratke. Nemáme čas 8 hodín, ale 2 minútky máme ešte. Dobre, robím 2-krát týždenne minimálne živé vysielania. Dávam tam statusy, ktoré vzbudzujú diskusiu alebo rozvíria diskusiu, čo sa Facebooku strašne páči, keď ľudia komentujú, hlasujú a tak ďalej. Títo ľudia tým, že sa stanú, akože, že Facebookový algoritmus má pocit, že oni si so mnou chcú nejak sa komunikovať v tej skupine, tak im ukazuje viac mojich postov. A keď nastane táto situácia, tak ja im ukážem tvoj teda trademarkový identifikačný post, kde tým ľuďom jednoducho dám možnosť povedať, ak kto má záujem o nastaviť si alebo vytvoriť si pasívny príjem pred 50-kou, napíšte mi do komentára. Toto je veľmi jednoduchý spôsob, ako v podstate viem identifikovať, alebo sa sami identifikujú tí ľudia, ktorí jednoducho majú záujem o to konkrétne, čo ponúkam. Toto je akoby ten základ, samozrejme, tej facebookovej skupiny, pridávanie každý deň ľudí, pozývanie ľudí a tak ďalej. A následne potom ako tie nadstavby k tomu sú také, že ja neviem, Instagramové storička, Facebookové storička, ktoré znova dokážu tých ľudí akože vtiahnuť do tej skupiny a časť tej storičky je zameraná už na ten konkrétny predaj, na to identifikovanie ľudí, ktorí majú záujem o to, čo ja ponúkam. Hej. Ja by som povedal, chcete to vidieť v praxi, tak choďte do Tomášovej skupiny, pridajte sa tam. Ten bonus, ktorý tam bude, je to, že Tomáš tam naozaj dáva dobré tipy. Ja som aj dneska ráno, ja som tiež členom skupiny,
dneska ráno som si zasa klikol do Tomášovej skupiny, pozrel som si video o tom, ako vám takmer vždycky dajú pôžičku, aj keď ste totálne prepôžičkovaní. Takže určite sa to oplatí sledovať, lebo za mňa Tomáš nie je bežný finančný sprostredkovateľ, lebo sa na tie veci pozerá úplne inak ako ostatní a preto sa oplatí ho aj sledovať. Nie len v jeho databáze, ale aj v Facebookovej skupine. Tak poďme teraz už na také záverečné otázky, ktoré na teba mám, a to je, čo by si možno, keby si stretol tak sám seba pred mentoringom, čo by si sebe povedal? Mám jednoduchá odpoveď. Mňa k finančnej slobode dostalo to, že som v osobnom živote akože vyškrtal výdavky, že na absolútnu kosť, a len som si platil za veci, ktoré pre mňa boli akože vnútorne extrémne dôležité. Tento prístup v biznise nefunguje. V biznise jednoducho funguje, že ak chcete, aby ten váš biznis exponenciálne rastol, to by som povedal aj sebe, ty musíš investovať a platiť do ľudí, ktorí sú tam, ktorí sú najlepší v tom danom obore, kam ty sa chceš dostať. Nerozmýšľaj nad tým, že Ježišmaria, prečo mám zaplatiť XY eur za rozhovor s niekým, že však to je len hodina rozhovoru, ale rozmýšľaj nie nad cenou, ale na hodnotou, ktorú za ňu dostaneš. A tá hodnota je že obrovská, takže toto by som povedal svojmu ja pred x rokmi. A čo by si urobil inak, keby si mal možnosť začať odznova? Dajme tomu odznova finančný biznis. Asi to isté. Odpoveď je asi tá istá. To moje know-how, tých mojich skoro vyše 20 rokov, akože skúsenosti s financiami, toto je niečo, čo ja skrátka, ako Martin vie napísať dokonalú predajenú stránku, tak ja viem skrátka sa pozrieť na človeka, spýtať sa ho otázky a viem mu nastaviť tú jeho cestu k finančnej slobode do 10 rokov. Ale z toho biznisového hľadiska ten môj biznis akoby že nefungoval ako mohol, pretože som sa snažil ušetriť na mentoroch, naučiť sa všetko sám z internetu a skúšať, čo funguje, čo nefunguje. Ten mentor človeku povie jednoducho, Tomáš, tam nechoď, toto je tá cesta. A akože to by úplne, že násobne zrýchlilo moju cestu tam, kde som teraz. A aký je tvoj ďalší cieľ, kam smeruješ? Priam sa, že ja akoby, že nemám už nejakých veľa cieľov, ktoré by som si v živote nesplnil. Moje cieľe už momentálne sú skôr ozaj, že v tom pomáhaní ľuďom akoby dostávať sa z toho z takej práce a života, ktorý ich nebaví, neteší, nenaplňa, k tomu, že tí ľudia akoby, že sú v pohode, že vedia, že majú tie financie nastavené OK, ale hlavne majú čas a priestor robiť to, čo ich baví, teší, naplňa, venovať sa rodine, nejakým práce, ktoré ich baví a z ktoré nechcú odísť do dôchodku. Už, ja neviem, možno stárnem, ale to už sú také skôr charitatívno ciele. Nemám ciele v zmysle, že chcem mať väčšie auto a ešte väčší dom. Nechcem. A ja by som povedal, že ono je to taký prirodzený vývoj. Človek na začiatku chce zabezpečiť trošička seba, takže ten motor niekde na začiatku býva, potrebujem pre seba zarobiť a pre svoju rodinu, aby som ju zabezpečil, a keď už toto človek má, a zároveň nie je možno nejako extra na tie úplne obrovské ciele, ktoré niekedy nás k tomu vedú, možno na úkor zdravia a na úkor nejakej rodiny a vzťahov, tak potom plynulo prechádza do toho, že si hovorí, že chcem odovzdať väčšiu hodnotu už nielen svojej rodine, ale aj celej tej spoločnosti. A tiež by takýchto ľudí bolo viacej. Žili by sme potom v krásnom prostredí a všetko by bolo lepšie. Tak Tomáš, toto je asi pre dnešok všetko. Ja veľmi ďakujem za rozhovor. Verím, že bol pre mnohých inšpiratívny k tomu, aby začali nad tým podnikaním trošička premýšľať inak.
Nie len tak, ako sa to na nás sype z tých sociálnych sietí, ktoré nás stále vedú k tomu, že poďme robiť reely alebo poďme budovať siete od rána do večera, ale trošku taký ten iný pohľad na ten biznis, ktorý dokáže priniesť slobodu a možno pracovať viacej systematickejšie. Takže veľká vďaka, že si prišiel. No a možno na záver ešte povedz, že zopakuj, kde ťa ľudia nájdu, keby sa chceli s tebou porozprávať, chceli ťa začať sledovať, lebo si naozaj inšpiratívny človek. Môžu začať na mojej stránke smart.life.sk. Tam vlastne nájdú aj linky na všetky Facebooky a moje články, videá a tak ďalej. Ak ich táto cesta k tej takej slobode osobnej zaujíma, nech mi dajú vedieť, ja sa s nimi určite porozprávam a poviem im, že či tá cesta v ich prípade je možná, aká je možná tá najrýchlejšia. Takže a na Facebooku stačí, keď napíšu moje meno do Google, ten už im to tam povyhadzuje všetko. Kde všade som. Tak ešte raz ďakujem za rozhovor. Držím palce v tvojom podnikaní, aj v živote. Nech sa proste darí. A taktiež držím palce všetkým, ktorí nás sledujú, aby to, o čom snívajú, tak reálne sa im aj splnilo. Tak. Ďakujem aj ja za pozvanie a prajem im to isté, aby našli tú slobodu v živote robiť tie veci, ktoré ich bavia a tešia. Takže s týmto sa lúčim a ďakujem za pozvanie ešte raz. Ahojte.